Takže vás zdravím, toto je prvé video, 5 minút alebo viac, začínam deň pri vláču. Ako môžete vidieť, tu mám starý navijak od uja z rodiny. Treba ho doopraviť, ho doopravím, lebo nemám na to čas. Vidíte? No. Tak. Tu mám krabicu Feder. Tu mám všetky privláče aj všetko, čo mi treba. Toto nič. Tu mám tie jigové hlavičky. Áno. Tu mám tie privláče, čo mi poslali kamaráti zo Švédska, či ako. Peter Valigura a Peťo, či ako. Takže im ďakujem. Tu mám tú privláč, čo som ešte nechytal, som si kúpil. Ju mám zabalenú preto, lebo aby sa mi toto nechytilo na prsty. Tak. To už mám všetko, môžete vidieť. Nemám nič. Dobre. A tu mám všetko potrebné na ryby. Takže tu mám háčiky. Peťky, neviem. Stáli 70 centov. Tak. Tu mám... karabinky, 10 kusov, 8 až 9 gramové. Tam otvorím, aby ste vedeli, že mám všetko normálne. Vám to ukážem, pre tých, ktorí to neviete ešte. Som sa niečo naučil, veľa. Takže... počkajte. Tak. Na tento krúžok síce nevidíte. Počkajte. Na tento krúžok ide lanko. Vidíte? Už vidíte trošku. Áno. Na tento krúžok ide lanko. A na tento už ide privláč. Vám to ukážem. Ale musím urobiť, áno? Tak. Si vyberiem privláč. Som sa naučil, hej. Trvalo mi to veľa. Áno. Takže tu vidíte môj privláč, čo mi poslali kamaráti. Tak. Je. Takže. Bereme si jigové hlavičky s háčikom. Tak. No. A na to dáme privlač. Nerobí sa tak, ale tak. Ale nie dole, ale tu. Tak. Pozrite. Tu vidíte, no nevidíte, ale je tu označené dve. No vlastne jedna. No dve. Dve diery. Dve dierky, kam môžete dať tie jigové hlavičky. Takže ja dávam hore. Tak. Pekne, pekne, krásne, aby bolo rovné. Tak. Vidíte? Aha. Tak. A už mám. Tak. No a teraz k tým... jak sa volá? Už ani neviem, takže teraz, vidíte? Tak. Bude mi to tu trvať, ale nevadí. Nevadí.
si dáme pivlač na tam. Bude mi to tu trvať, ale nevadí. Tak to vyberem. S tým peanos, pean. Vždycky, keď budem robiť, meniť pri vláče, tak si musím trošku uvoľniť každé jedno, tak aby som mohol vedieť. Som vám vravel, že to bude trvať, takže... To sa nepoláme, keď to uvoľníte. Už to mám. O chvíľu. No už to mám. Dobre. Prepáčte za ten grk. Ospravedlňujem sa. Takže vidíte, privláč s jigovými hlavičkami. Tu je toto, takže ideme dať. Počkajte. Bude to ešte viac trvať. Som vám ho vravil, že to bude viac trvať. No, mám to. Takže ideme to tam dať. Potom to pripevním k tomu, aby mi to nespadlo. Au, háčik, sakra, zase mi to spadlo. Toto bude viac trvať, takže... Prečo som si nekúpil väčšie? Lebo... som nemal viac peňazí. A to peniaze treba na také veci. Veľa.
Čím viac peňazí, tým máte viac toho. Sakra. Si môžete pretáčať, lebo to aj takto bude na YouTube. Na TikToku to nemôžem dať, lebo teraz to má 10 minút. Takže toto bude na YouTube každé videá. Dobre, nevadí, nevyšlo mi to. Takže z týchto musím kúpiť väčšie také. Nevyšlo mi to. Viem to, ale nedarí sa mi to, lebo je to titerné. Neviem to ako povedať. Neviem to povedať. Dobre, nevadí. Takže pripravím si lanko, aby ste vedeli, do čoho ideme. Nemám nožnice do ryti. Musím to tak nejak urobiť. Mám to. Keby ste chceli, že ako sa otvárajú, tak tu vám ukáže z tejto strany také mriežky. Nevidíte ich, ale musíte ich tak uvoľniť, aby ste otvorili. Aha. Vidíte? Už sa vám to otvorilo, takže nemôžete. Musíte urobiť tak, uvoľniť. Nevadí, ideme na to, na ďalšie. Toto sa mi už podarí. Takže tu máme privlač s jigovými hlavičkami. Tu mám lanko. Idem to zaviazať. Musíte presne na to očko. Takže ideme na to. Väčšiu časť si necháme. Hej. Tak. Ideme na to, hej. Tak. Toto je nariť, takže musí sa mi to podariť. Ja robím s takým spôsobom, viete, že to musím, chcem tak urobiť si, ale niektorí si robia tak, aj inak. Tak. Počkajte. Dobre. Tak. Ešte to trošku neviem, ale sa to doučím. Tak. Tak, dobre. Máme to. Poď. Mám to. Už len toto odstrihnete, toto a máte. Už máte naviazané privlač. A keď budete ťahať, tak vám to pôjde. Musíte, keď hádžete do vody, musíte trošku nechať pod vodou a potom už budete vyberať. Vlastne vláčiť, privlačiť. Tak, takže toto sme už mali. Dobre. Tak. Jigové hlavičky. Áno. Háčiky. Dobre. Teraz. Meter. No, koľko tá má?
150 metrov. Asi centimetrov, áno, neviem. Ale ja si kúpim rybársky. Rybársky, ten. Áno. Ďalej ide... Ololka, ololka, ololok, ololka. Ololka sú na to, aby zaťažili plavák, aby ho vyrovnalo. A háčiky sú na to, aby sa chytalo a potom vyberali ryby. Tak. Ja. Výborne. Takže tu máme prvý diel. A tak 15. alebo 14. 16. tento mesiac budem mať peniaze, keď Matovič vyplatí dôchodky, tie čo sľuboval, dvojnásobné dôchodky. Takže uvidím, keď 15. dostanem moje peniaze dôchodok, čo dostávam, tak uvidím, či vyplatia. Keď áno, tak kúpim ešte toto. Kde to je? Kde ich mám? Sakra. Nestratil som, počkajte. Nie, aha, to sú... Musím si kúpiť tieto karabinky, ale väčšie. Takže pôjdem do rybárskych potrieb, aby som si mohol kúpiť také. Väčšie. Aspoň 3 balenia. Hej. Lebo ja pôjdem naplno, ja vám vravím. Ja pôjdem naplno. Áno, ja pôjdem naplno. Budem chytať naplno. Ale musím mať sviežosť. Hádzať. Hej. Rýchlosť. Hej, aj pomaly, aj rýchlo. Viete? A keď bude už ryba takto, hej, keď máte rovnú udicu a keď vám pôjde takto, alebo z tejto strany, že vám bude ťahať, tak hneď poťahnete a krútite. Tak ja budem. Takže to by sme mali, keď dostanem toto peniaze, čo som vám vravil, dôchodok, tak kúpim všetko, čo bude mi treba. Takže vám ďakujem za prvý diel. Áno, som šťastný, že mi toto poslali. Tak, aj toto, počkajte, kde to je? Hej, také, hej. Takže toto sme mali, to je prvý diel. A 14., 15., 16., 17., 18. už bude druhý diel. Takže vám ďakujem.